tretí part. Daj na to. Lúku ideme zísť. A tuto porád ideme do rovinky a asi najťažší skok na trati. Drop na lúke. Mišo jak pán. Zatáčka. A znovu do lesa. Točíme. Pekne hore. A dole, bum ho do lesa. Najúžšejší úsek trate. Zosekávačka. Roviny. A jamy. Najprúčia zatáčka. Mišo jak král predo mnou.